bratia e a sestri, Požehnaný nový rok. Šale este, ne hovorím po slovensky. Ďakujem e ora parlo poi in italiano. Sono molto contento di stare con voi questa sera e ringrazio Monsignor Tomas, il parroco Don Peter, che mi hanno invitato a questo bel concerto. Sono veľmi rád, že môže byť dnes večer tu a ďakujem Monsignorovi Tomášovi Galisovi, miestnemu biskupovi a miestnemu pánovi farárovi Petrovi, že ma na tento koncert pozvali. È un concerto che fa bene al cuore, no? Je to koncert, ktorý dobre robí srdcu. Quindi ringraziamo i nostri artisti, perché siete dei veri artisti che ci hanno regalato questa bellissima musica natalizia. Ďakujeme týmto našim umelcom, pretože ste skutoční umelci, ktorí nám darovali túto krásnu vianočnú hudbu. Ed è bello concludere tutte queste festività natalizie, questa festa anche dell'Epifania, con questo bel concerto. A je veľmi pekné ukončiť celé toto slávenie Vianoc, aj dnešný sviatok zjavenia Pána práve takýmto pekným koncertom. La musica mette sempre allegria e entusiasmo. Musica, teda hudba, vždycky vzbudzuje entuziasmus a radosť. E noi abbiamo bisogno di vivere la nostra fede con allegria e entusiasmo. A my aj potrebujeme našu vieru žiť s radosťou a entuziasmom. Quindi grazie a voi, siate sempre orgogliosi di questa musica e di queste tradizioni. Vďaka vám, buďte vždy hrdí na tieto vaše tradície, na túto vašu hudbu. Ed un abbraccio a tutti quanti voi. Grazie ancora. Ciao. A veľké objatie všetkým vám. Ďakujem vám pekne. Dovidenia. Ed ora, all'inizio di questo nuovo anno, chiediamo la benedizione di Dio, davvero che questo anno sia un anno per tutti quanti voi benedetto. A teraz, na začiatku tohto nového roka, prosme Pána o požehnanie, aby naozaj tento nový rok bol pre všetkých vás požehnaný. Abbiamo bisogno della benedizione di Dio su tutti i nostri progetti, ma anche su tutti i nostri sogni, che questo anno sia un anno benedetto e che tutti i nostri sogni, i nostri desideri possano realizzarsi. Máme potrebu Božieho požehnania na všetko, do čo robíme, ale aj na všetky naše sny. Tak nech naozaj ten nasledujúci rok je pre nás požehnaním vo všetkých našich snoch, aby sa nám mohli s Božím požehnaním aj naplniť. La parola benedizione significa dire bene, parlare bene. Slovo požehnať, benedire, znamená povedať dobre, hovoriť dobre slovo. E noi durante quest'anno ci impegniamo a parlare bene, perché riceviamo una grande benedizione questa sera insieme a Monsignor Tomas. My sa budeme tento rok učiť pekne hovoriť navzájom, pretože teraz spolu s otcom biskupom Tomášom udelím vám požehnanie na začiatku tohto nového roku. Pán s vami. Biskupom tvojim. Niech wasz żena wszechmocny Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Deo gracias. Myslím, že toto je prvá farnosť, ktorú otec Nuncius teraz navštívil, lebo v našej žilinskej diecéze ešte nebol, hoci je pozvaný na 15. výročie, ale to bude až o mesiac, vo februári. Takže sa teším, že teraz je medzi nami prítomný, a to práve preto, že pán riaditeľ pápežských misijných diel usporiadal tento koncert terchovskej muziky vo vašom kostole, vo vašej farnosti,
A tiež ďakujem za účasť vás všetkých, lebo myslím, že je to naozaj obohatenie. Keď som tak videl, ako tu deti, keď sa jednotlivé pesničky spievali, ako boli rozradosnené, lebo to je naozaj blízke srdcu. Takže buďme naplnení tou radosťou a buďme nositeľmi tej radosti, lebo Ježiš je ten, ktorý dáva zmysel aj nášmu životu, aj všetkým našim podujatiam. Takže ako otec Nuncius povedal, aby sme aj dobre hovorili, ale aj dobre konali a potom to bude naozaj rok požehnaný. Ďakujem.